Niekto mi do komentáru napísal: ty si ale kráva. A ja som si povedal: áno, to je dobrý nápad na video. Ideme za krávami, poďme na to. Intro. Au. Ahoj, ahoj krávy. Som tu. Ahoj, ahoj. Môj životný sen sa mi splnil a to je to, že som s krávami. Ahoj. Ahoj, nepozeraj na mňa tak. To si ty, krava. Neboj sa ma. To je krava. Ahoj, si lepšia ako mačka. Haló, haló, haló. Ona ma chcela zabiť. Ďalej. Moja prehliadka spočíva v tom, že tu sú všade kravy, pretože som na nejakej kraviej farme a selfie. Tieto kravy sú vôbec nie sú privetivé. Moji rodičia mi slúbili srandu. Tieto kravy... Krava! Krava! Všade sú kravy. Prestaň kričať, ty krava. Všetky kravy na mňa kričia. Chcem iné zvieratá. Ste nudné. Vyzerá ako YouTube lajkové prsty, ktoré jej visia. Ty si veľmi nebezpečná, krava. Ty si moja kamarátka. Mimochodom, zaujímalo by ma, kde mám mojich rodičov, pretože moji rodičia mi povedali, že už pre mňa prídu pred 3 hodinami a nejak ma tu nechali, nie je tu ani naše auto, ale oni určite za chvíľku prídu. Mami, poďme sa prejsť ďalej. Milujem tieto prechádzky pri kraviom veci. Tu sú nové kravy. Ahoj, mladé kravy, ja som tiež krava. Všetci mi to píšu na YouTube komentáre, že ty si aká krava, a ja že ja viem, ja mám aj kamarátky kravy. Dáme selfie, high five, high five. High five. Oni sú veľmi tiché stvorenia, podľa mňa majú depresie a nič nehovoria. No dobre, ja budem ticho, nebudem ich túto rušiť za tieto depresívne stavy, ktoré majú. Môžem za to, že majú depresie? Nie, nemôžem. Moji rodičia stále neprišli. Nechali ma na tejto kraviej farme. Viete, koho nemám rád? Túto kravu tam, pretože sa mňa pozerá a stále sa mňa pozerá. Hneď vám ju ukážem. Prečo na mňa pozeráš? Nepozeraj. Prestaň na mňa pozerať. Ty si hejterka hnusná. A má to. Táto vyzerá skôr ako žirafa, nie krava. Trošku genetický problém. Máš dlhý krok, nechcem ti robiť nejaké depresívne stavy, ale keď ťa šikanujú, tak aké to je? Aké to je byť šikanovaná? Tieto kravy ma šikanujú! Musím vám niečo ukázať. Ja sa tu prechádzam takto, že ako model. A jedna krava začala ísť k tej druhej a všetky kravy sú teraz spolu a ohovárajú ma. Proste počul som, že vravela Magda Alžbete, že to je ale debil. A ja, že nie som. Ja sa s vami chcem iba kamarátiť. A pozrite sa, ako ma ohovárajú, vám to ukážem. Vidíte to, ako majú dole hlavy? A tie vzadu tam ma ohovárajú. Proste prechádza ma nálada, idem im zrušiť ich zábavu. Nikto ma tu nebude ohovárať. Sexy lady, op, Obama Gangnam Style. A má to. Ešte jedna z vás ma ohovorí a nasadím tu teror. Odrežem vám veci a nebudete môcť mať deti. Idem preč a nájdem iné zvieratá, pretože moji rodičia neprišli, takže utekám z domu. Mami. Oci. Ja to milujem túto. Práve som našiel čokoládu na zemi. Chápete to? Zadarmo čokoláda na zemi. No nekúp to, no neber to. Tá čokoláda vyzerá nejak takto. To bude nejaká čínska. Práve teraz odchádzam od týchto kráv, pretože ma ohovárajú a sú hnusné. Nikto ma nemá rád. Ani kravy.